Sídlisko Pily je jedinečný architektonický celok, ktorý študentom ponúkol ideálne prostredie pre ich tvorivú činnosť v architektonicko-krajinárskej oblasti. Vo svojich návrhoch ukážu cestu, ako skvalitniť život vo vybraných lokalitách počnúc Mierovým námestím, cez námestie Hronského, dva vnútrobloky až po Mestský park. Požiadavkou mesta ako zadávateľa je využitie potenciálu, ktorý vybrané lokality ponúkajú, vrátenie života do vnútroblokov a ponechanie Mestského parku v naturálnom stave s minimum zásahov so zameraním na krajinu, aby zelené plochy boli pre ľudí pobytové. A možno dotvorenie len nejakého mobiliáru, nejakých prvkov, ktoré budú nepevné, ale skôr také mobilné, zachovanie ohníc, ktoré sú obľúbené, možno dobudovanie tých ploch, umožnenie vlastne tým športovcom, psíčkarom, v podstate tej širokej verejnosti, ktorá aj teraz chodí do toho parku, aby si ho ešte viac mohli užiť. Zámerom je vytvoriť ideálne prostredie pre život. Medzi tými 8 hodinami, co odpracujeme, a tými 8 hodinami, co prospíme, tak je ďalších 8 hodín, a to už teda, co jsem nevymyslel já, to je zásada vlastně Atenské charty z 30. roku minulého století, tak je 8 hodin, který člověk prostě buď to prožije, anebo dál nějakým způsobem tedy promarní. Pro nás je důležité, jak tu lokalitu vnímají místní obyvatele. Takže bylo důležité zjistit, jak se tady lidem žije, a přišli jsme na různé zajímavé věci. Rádi bychom podpořili nějakou komunitu, to, aby vlastně se lidi víc poznávali, což můžeme pomocí veřejného prostoru. A ten prostor může být definován jak vlastně otevřeně nebo uzavřeně, takže je to prostor, který navštěvují jenom někteří obyvatelé, a nebo naopak, že je pro všechny, a tak můžou vznikat ty interakce. Tu chýba jakýsi koncept, jakási prostě celkové komplexné řešení pro to. Ta vegetace, která tam je, je většinou stejnoveká, to znamená, že to ty dřeviny stejného věku, moc nějaké variability tam nie je, a boli by potrebné jednak zásahy arboristov a taktiež nějaké naplánování jako dosadieb, nějaký perspektív, vlastně kam se to bude posouvat dále, protože teraz nám z toho taky dojem, že to stagnuje. Ta vegetace tu je, myslíme si, že jí není ani málo, možná bychom řekli, že jí je až hodně někdy. Nemá perspektivu do budoucna, a kromě té vegetace vnímáme i problémy, co se týče úpravy povrchu, cest a zpevněných ploch. A do budoucna je to také parkování. V našej práci se objaví zobytnění toho hlavného partéra, hlavně ulici Milana Rastislava Štefánika, čo je vlastně spojnice jednotlivých tých zelených ploch v meste, hlavně té městské části Píly. Voda, to je taký fenomén, ktorý by nemal chýbať vlastne v žiadnom priestranstve. Nikto sa tej vody nejak dobrovoľne nevzdáva a dokáže ten priestor pretvoriť a zobytniť hlavne. Prvé pracovné variantné koncepty budú mať študenti hotové v októbri, následne ich podrobnejšie rozpracujú v rámci semestrálnych prác. V polovici februára budúceho roku by ich vo forme reprezentatívnych plagátov mala vidieť verejnosť na výstave, ale nemali by zostať iba na papieri. Vlastne niečo z toho by sme si vybrali, prispôsobili a vlastne použili, a bol by to ako nejaký koncept do budúcna, ako sa to dá. A chceli by sme veľmi zapojiť do toho verejnosť, aby mali možnosť povedať, čo sa im páči, čo sa im nepáči, akým smerom by sa to mesto malo uberať, aj z ich pohľadu.